Vitajte vo svete nerezovej ocele spoločnosti REAS. Volám sa Rea a pracujem ako virtuálna asistentka marketingu v REASe. V nasledujúcich minútach vám predstavím ponuku nášho nerezového e-shopu so zameraním na nerezové armatúry a prírubové tvarovky. Naša ponuka zahŕňa široký sortiment nerezových armatúr a guľových kohútov z ocele IC 304 a 316. Sú vhodné pre rôzne médiá, vodu, paru, plyn, oleje či chemikálie. Guľové kohúty ponúkame v dvoj- alebo trojdielnom prevedení, v závitovej, prírubovej aj privarovacej verzii. Majú vysokú odolnosť proti korózii a sú určené pre tlaky až do PN63. Okrem kohútov ponúkame aj nerezové armatúry, spojky, objímky, záslepky či vsúky vyrábané podľa noriem EN, DIN a ISO. Ponúkame tiež nerezové prírubové tvarovky, ktoré sú vyrobené z vysoko kvalitnej, nehrdzavejúcej ocele, čím je zabezpečené spoľahlivé a presné spojenie potrubí aj v náročných priemyselných podmienkach. Vyrábame ich v našej spoločnosti v súlade s viacerými európskymi normami. Sú vyrobené precíznym TIG alebo MIG zváraním v rozmeroch od DN15 až DN1000 pre tlakové triedy PN6 až PN40. Používajú sa najmä v potravinárstve, farmácii, chemickom a petrochemickom priemysle, vo vodárenských a hvac systémoch. Okrem armatúr a ventilov ponúkame široký sortiment nerezových výrobkov. Rúry, tyče, príruby, aj profily rôznych tvarov. Nechýbajú navarovacie a závitové tvarovky, ako aj nerezové kohúty, armatúry a iné príslušenstvo. Náš sklad sa nachádza v logisticky výhodnej lokalite v strede Slovenska v blízkosti hlavných dopravných ťahov. To nám umožňuje rýchlu a efektívnu distribúciu tovaru za konkurenčné ceny. Sme tu pre vás. Kontaktujte nás telefonicky alebo objednajte prostredníctvom nášho e-shopu. Nerezový materiál rýchlo, spoľahlivo a dostupne. Keď nerez, tak teraz. Keď firma, tak REAS.